Chcel by som sa objednať ku kardiológovi. Termín máme na 3. marca 2033. Bodaj by to nebolo na 9. A aký je v tom rozdiel? Lebo o 9. už mám očného. Aký je rozdiel medzi ženou a bazénom? Žiadny. Obidvoje je drahé pri kúpe, drahé na údržbu a málo kedy sa dostaneš dovnútra. Tak a teraz zabočte na prvej polnej ceste do lesa. Ale prečo práve tam? Tam vás naučím, ako sa zahýba. Miláčik, dostala som vodičák. Spolu s tebou spoznáme celý svet. Tento alebo ten druhý. Moja žena povedala, že mám skončiť s alkoholom. Tak to asi budete musieť skončiť. Áno, škoda. Bola to dobrá žena. Môj Bože, sme stratení! Neboj sa, oni nás nájdu. Dlhujem daňovému úradu ešte 15 000 eur. Haló, pán Anton. Nech sa pán zobudí. Pane Bože, čo sa stalo, pani Anička? Už je všetko v poriadku. Jednoducho som vám zabudla dať tabletky na spanie. Mali by sme prestať testovať naše produkty na zvieratách. Prečo? Veď veľa firiem to tak robí. Áno, ale my vyrábame kladivá. Víš toho chlapa? Pred 30 rokmi som ho kvôli tebe nechala, miláčik. Úžasné. Ten hajzel ešte stále oslavuje. Teraz 4 týždne nepite žiadne pivo, potom uvidíme, či sa váš stav zlepší. A čo keby som namiesto toho pil viac a uvidíme, či to bude horšie? Čo to robíš, Peter? Rozmýšľam, či sa mám natrieť opaľovacím krémom, alebo už rovno grilovacím korením. Vieš, možno by sme sa mali vzájomne podviesť, aby sme osviežili naše manželstvo. To už som skúsil. Tiež to nepomohlo. Máte nejaké trápenie? Moja žena mi povedala, že so mnou mesiac neprehovorí ani slovo. To je hrozné. No, dnes ten mesiac skončí. Anička, čo budeš robiť, keď budeš veľká ako ja? Schudnem. Prosím vás, oče, kedy sa začína problém s alkoholom? Syn môj, vtedy, keď už v chladničke nie je žiadny a obchody sú zatvorené. Čo si myslíte o dnešnej mládeži? Ja som v 8 rokoch začal pracovať na poli. Dnes dostanú paniku, keď im klesne batéria po 20%. Sú to padavky. Taká krásna žena a už sama... Ja nie som sama. Operovali môjho manžela. No veď práve.